Dobrý deň, vítajte, milí diváci. Sledujete besedu o 5, v ktorej dnes pokračujeme v sérii rozhovorov s ľuďmi, ktorí síce pochádzajú z iných kútov Slovenska, ale už dlho žijú v Bratislave. Po Orave, známych Oravákoch, Žilinčanoch, Záhorákoch, Východniarkách to bude dnes zmena. Budem sa rozprávať s Bratislavčankami a rodenými, ktoré v Bratislave aj stále žijú. Čo na nej milujú a aká bola Bratislava ich detstva? Som rada, že môžeme v štúdiu privítať dve pôvabné Bratislavčanky, moju kolegyňu Hanku Rapantovú. Ďakujem pekne. A Katku Feldekovú, hudobníčku. Kati, dúfam, že som ti dala správne, že si stále hudobníčka, lebo ty máš v tom portfóliu toho veľmi veľa. V každom prípade ste obidve Bratislavčanky, obidve ste prišli autom, ako som si všimla. A mne v tej súvislosti napadlo, že ak by ste ma vzali ako spolujazdca, kam by ste ma v tom aute vzali? Lebo ja keď idem svojim autom, tak idem väčšinou po miestach, ktoré poznám. Buď kde som žila, alebo kde som pracovala, alebo ja neviem, alebo si vnímam tie miesta, kde som, ja neviem, bola zamilovaná. Ako je to s vami? Ja by som ťa zobrala určite do starej Bratislavy, do centra, pretože myslím, že je kúzelné to centrum a je veľmi kompaktné, je maličké, dá sa prejsť za chvíľočku. Určite by som ťa zobrala na Devín, kam som vlastne zobrala aj môjho manžela prvýkrát, keď bol v Bratislave, a na Kamzik, aby si sa pozerala na tú Bratislavu zhora. Dobre, a k tebe domov? No jasné, tak ku mne domov by som ťa zobrala, to je v Dúbravke. To som chcela povedať. A keďže je to úplne tak na kopci, tak ja v podstate vidím veľkú časť Bratislavy a nedám na to dopustiť, pretože z jednej strany bytu sa dívam na Devínsku kobylu, to je tá tichšia časť, a do záhrad a do lesa. A to je taká tá oddychová, a potom na druhú stranu sa dívame na Kolíbu, na Lamač. Keby neboli nadstavili vedľa nás bytovku, tak vidíme Dostupavy a Pajštún. Ten už bohužiaľ o tento výhľad sme už prišli, ale vidím vlastne ešte Archív, Slavín v diaľke, takže ten výhľad je veľký, a Kramare. Kati, ty ako? Ty si sa kde narodila? Ja som sa narodila, tam by som ťa aj teda určite rada vzala. Narodila som sa na Partizánskej ulici u Kocha, kde som vlastne aj vyrástla. Bývali sme tam mojich 16 rokov, rodičia 18. V dome, ktorý vlastne viac menej mama postavila vlastnoručne. A ešte počas toho, ako ho stávala, stihla teda s mojim otcom otehotnieť. A porodiť ma prebehla cez cestu. Porodila, na druhý deň išla viac menej domov. Takže môžem povedať, že som sa narodila doma, a kúsok teda od tejto nemocnice Kochovej, kde ináč je už verejnosti sprístupnená nádherná záhrada. Teraz som o tom čítala. Ktorá, áno, a tam sa naozaj oplatí ísť. Ja som tam strávila detstvo na čierno, pretože vtedy to nebolo sprístupnené verejnosti, a my ako deti sme sa tam tajne chodili hrávať, prelízali sme plod, a túto záhradu sme tajne navštevovali. A hneď popri tejto záhrade, smerom na Mudroňovu a ďalej, vedie takzvaný staroturský chodník. Je to uzučký chodník, strmé schody, ktoré majú neskutočné kúzlo, pretože v noci by sa tam pokojne mohli natáčať detektívky. A v zime, keď nasnežilo, tak to je vždy tak, že sú dva schodíky, potom zase nejaká plošinka, chvíľa rovinka a tak. A my sme sa tam chodili sánkovať, alebo sme cez tie schody skákali. Ale to iba cestou zo školy, pretože do školy, keď sme išli, to sme chodili na Červený kríž, na Mudroňovu, tak po schodoch sa nám chodiť nechcelo, tak to sme zase zbehli po Partizánskej dole, sadli sme na trolejbus a vyviezli sme sa do školy. Takže pre mňa je toto jedno z najkúzelnejších miest Bratislavy, ktoré málo kto pozná. Ale nežiješ tam v súčasnosti? Žijem tam každú noc, keď sa mi o tomto dome sníva. Takže celé roky. A vlastne. Je to dom ešte tvojich rodičov nie, nie. Stále? V 95. rodičia odišli do Prahy, tento dom predali rabinovi Baruchovi Majersovi, a ja som vlastne si zostala vydupala. Zostala si ale v tom čase, lebo ja som si o tebe pozerala. Ty si v tom čase zostala napriek tomu v Bratislave u nejakej pani, od ktorej si teda potom zdrhla. Aj k tomu sa asi dostanem, lebo ty máš informácie nielen o domoch, ale aj o uliciach. A o lavičkách. A o lavičkách. Myslím si, že by sme mali zobrať Katku, aby nás sprevádzala týmito zákutiami, lebo ich pozná podstatne lepšie ako ja. Aj opustené záhrady, ale tie už dnes bohužiaľ to zastávali. To si mala koľko rokov vlastne? 16, keď sa rodičia odsťahovali do Prahy.
A keď si zostala 16. sama žiť 16, hej? No, do toho môžem vstúpiť. No. Toto je fascinujúce, keď ja tak, Kati, počúvam, pretože ja som sa narodila na Bezručovej ulici a ja od mladosti cítim, že ja by som chcela bývať v tom centre. Že ja neviem, či je to dané tým, že som sa narodila naozaj v tom centre a ja stále ma to tam ťahá. Centrum je úžasné, ako ja som kavičkárka, to centrum je úžasné, ale keď si Renátka hovorila, že kam by ste ma zobrali tým autom, tak do centra je to celkom problém. Áno, ale to mne len zišlo na um, pretože ste prišli, obidve teda šoferujete, prišli ste teda autom, tak to mi len, tak to bola taká momentálny Jasne. Nápad. Ale Hani, ty si dlho žila v Alžírsku ako dieťa. Áno, 2 roky, áno. Dlho, 2 roky. Koľko som mala rokov vtedy? 8 až 10, čiže som bola tretiačka, štvrtačka na prvom stupni základnej školy. A keď si sa vracala domov, čo bolo to, že si vedela, že Ježiš, to som doma? No jednak ten náš dubravský byt, v ktorom ja vlastne žijem doteraz, ten výhľad je naozaj na nezaplatenie. No a veľmi som sa tešila na spolužiakov, lebo my sme mali takú peknú tradíciu, že my sme si naozaj písali. To asi naša triedna učiteľka Anička Chrenková tak zariadila, že aby sme ostali v kontakte. Oni napríklad, keď išli do školy v prírode, do Račkovej doliny, do Tatier, tak mi odtiaľ napísali. Čiže ja som bola predsa len trošku súčasťou ich. Ja som im zase poslala nejaké pohľadnice z Alžírska, od mora a tak ďalej. Takže oni mali trochu exotiky. Takže tak toto bolo, no. Kati, my sa vráťme k tomu. Ty si mala 16, keď si teda zostala doma. A to bol ten čas, keď si odišla bývať na ulicu? Áno, vlastne. Ale nie, počkaj, vlastne, ty si bývala, keď som si to dobre prečítala v rôznych bulvároch, tak si vlastne bývala u rôznych kamarátok. Tak kde všade v rámci Bratislavy si bývala? Tak ja som vlastne ostala v Bratislave aj kvôli kamarátom a spolužiakom na konzervatóriu, pretože som tam bola prváčka a aj kvôli môjmu čerstvému frajerovi. A otec bol taký liberál, že povedal, že no dobre, tak teraz ju prinútime, aby išla do Prahy a ona si v živote už nikoho nenájde. Takže my ustúpili a bývala som teda u takej pani, ktorú mi rodičia našli, ktorá mi poskytla jednu zo svojich postelí, ktorú mala vo svojom byte, ale veľa súkromia som tam nemala a tá pani teda bola veľmi nepríjemná. Teda neviem, či to naozaj bolo objektívne, alebo to bolo v rámci mojej puberty, som to tak vnímala. Ale robila všelijaké také náschvály, ktoré sa mi nepáčili a tak som sa po nejakých 2 týždňoch bývania u nej rozhodla, že odtiaľ utečiem. Ale keďže rodičia boli takí zlatí a nechali ma v Bratislave a našli mi toto bývanie, tak som sa im bála povedať, že som utiekla a teda bývala som kade-tade. Niekedy... Kde bolo najlepšie? V ktorej časti Bratislavy? V Pionierskej záhrade vtedajšej. Teraz je to Graselkovičová záhrada pri prezidentskom paláci. Je síce nádherne upravená, ale pre mňa je to veľmi sterilné, pretože... Už tam nie sú tie zákutia. Nie sú tam tie zákutia, nie sú tam tie lavičky, na ktorých som prebývala. Mala som svoju lavičku, pod ňou som mala tašku. Tam boli narkomani, ale keďže som tam bývala s nimi, ja sa teda v živote som sa žiadnych drog nedotkla, ale pre mňa to bolo také edukatívne. Ja som sa s nimi rozprávala, pýtala som sa ich, čo to s nimi robí a prečo to robí a tak. Nosila som im sterilné striekačky, lebo tak ako diabetička som mala, tak sem tam som nejakú pustila. Čistú. No a oni mi vlastne nikdy nič nezobrali, ani som nič nemala, v podstate je hodnotné. A čo si za zvonku takto, keď si bývala na tej lavičke, naučila o Bratislavčanoch? No naučila som sa, že tých Bratislavčanov, nemôžem povedať, že nie je veľa, ale že Bratislavčania sú pre mňa takí kríženci, ako všetci Slováci. A veľmi sa tomu teším, pretože si myslím, že každá správna metropola má byť kozmopolitná a majú tu byť ľudia z celého sveta, aby naozaj, a tí sa medzi sebou pária, aj môj otec povedal, geny sa majú miešať, takže my sa tu tak miešame. A myslím si, že je to tak správne, lebo ako si spomenula, moja mama teda pochádza z Oravy, otec zo Žiliny. Áno. Ja v podstate ani nepoznám nikoho takého, kto by naozaj pátral, že by nikto iný nebol. Áno, moja mama z Českých Budejovíc, otec z Mijavských Kopaníc. Tak to má byť. Toto som ja ani nevedela. Áno, a to je manžel z Holandska. A môj manžel Holandian, áno. Takže mixujeme ďalej tie gény. No ja mám teda, otec mojej dcery je Róm, rómsky huslista. Ďalšia sestra má muža Mexičana, ďalšia sestra má muža
Maďara, uh-huh. ktorý sa volá Tihamer Tóth, čiže uh-huh. Tichomír Slovák. Že išla do Maďarska hľadať Slováka. No môj brat tiež mal jednu manželku z juhu Slovenska, teraz má Češku, takže my sme naozaj veľmi takže premiešaní. Takže máš pocit, že taký ten slovutný, tak povedec, Bratislavčan ani neexistuje? To si sa naučila? To tak naučila som sa, no keby sme išli do histórie, tak no. My sme tu mali Turkov, kade ano. Koho, čiže vlastne kto je to ten Slovák? To, jak ľudia kto počujú? Je to ten Bratislavčan? A Bratislavčan dečto. Áno, taký ten... Taký ten typický. Ináč, keď si prvýkrát priviedla Roberta, už vlastne s tebou sem do Bratislavy, kam si ho vzala? No presne na tie miesta, kam by som zobrala teba. Zobrala som ho na Kamzík, do tej reštaurácie, ktorá sa otáča. Uh-huh. A čakali sme, až teda to kolečko celé prejde, nech si to pozrie, nech má naozaj uh-huh. ten panoramatický výhľad. Zobrala som ho na Devín. Uh-huh. Na Hrade on už predtým bol, lebo on už v Bratislave predtým bol. Jasne. Chvíľočku. Čo jemu sa páčilo? Alebo čo sa mu vôbec páči na Bratislave? On má veľmi rád starú Bratislavu. Áno. A v podstate, keď máme trošku času a chuti, tak my sa takto motáme tým starým mestom, tými uličkami pod Slavínom, okolo hradu a tak ďalej. A naozaj stále prichádzame na rôzne zákutia. Nie je to ani tak dávno, keď som ho zobrala do Horského parku na takú dlhšiu prechádzku a bol prekvapený, aký je v podstate veľký. Ten Horský park, že on si tak myslel, že to je asi ideme odtiaľ tam a naspäť. Ja hovorím, počkaj, túto ešte za kopčekom a doprava a doľava. Takže bol taký milo prekvapený. Takže to je to sú také naše miesta, kam radi chodíme v Bratislave. Lebo jemu samozrejme jeho fascinuje tým, že je Holandian. A Holandsko je veľmi rovná krajina. Uh-huh. Tak jeho fascinuje to, že toto je kopcovité mesto. Uh-huh. Tak niekedy je aj taký, že s vyplazeným jazykom ide hore tou hlbokou za mnou, že počkaj. Takže mu ja ukazujem také svoje miesta, kde sa mne páči. A veľmi rád napríklad stojí pri kuchynskom okne a díva sa na tú kobylu. Uh-huh, na tú panorámu. Kobylu alebo kolíbu, to je jedno, hej, že vidí zrazu, že tieto kopce, že tu človek má o čo oprieť ten pohľad. Uh-huh. Takže toho tak neprestáva fascinovať. No a samozrejme máme radi Dunaj. Uh-huh. Takže prechádzky popri Dunaji a popri vode, lebo aj to patrí k Holandsku, uh-huh. tá voda, takže to zase mu je veľmi blízke. Na to sa ešte budem pýtať, že leto v Bratislave, ale v tejto chvíli mi povedzte, aká bola tá Bratislava vášho detstva? A v čom je iná oproti tej dnešnej Bratislave? Ja by som ešte chcela dodať, no. Že ako vlastne veľmi dôležité na Bratislave je práve to, že tu máme tie Karpaty, Kamzík mm-hmm. a že vlastne sme mesto, kde sa dá robiť aj turistika, aj kopec priestoru, je kde oddych je veľmi zelená, je aj mm-hmm. to, že je kopcovitá, mm-hmm. tak tu nemáme smog, lebo cez tých ano. Kopcov nám stále fúka ten vietor. A ten Horský park si mi pripomenula, že ja teda dodnes milujem turistiku a vždy som k nej mala blízko a k prírode. A jedného dňa my sme bývali blízko teda Horského parku, som sa vybrala, že idem ja teda na turistiku do Horského parku. Mm-hmm. Zbalila som si do batohu všetko, čo sme mali doma na jedenie, zobrala som si deku, išla som do Horského parku, tam som si to vybalila, zjedla a išla som domov. Tak som tak spomenula, že takto sa dá v Bratislave vykonávať turistika. No ale tie miesta, ktoré sme trávili ako deti v Bratislave, tak pre mňa bola zase len hlavne tá partizánska, pretože my sme tam mali záhradu, mali sme ovocné stromy, ja som mala sliepočky, zajačikov. Nie trávili miesta, ale ako si ju vnímala? Aká bola tá Bratislava tvojho detstva? V pocite alebo aj v pohľade? Prosto ako zmenila sa doba neuveriteľne, nesmierne. Určite. A ja som vlastne, ja len chcem počuť, že ako to ty definuješ, že v čom je tá Bratislava z tvojho pohľadu iná? Tak samozrejme, že môžeme sa rozprávať o architektúre a o týchto zmenách, ktoré ovplyvňujú celý svet vlastne tým, ako plynie čas. No ale pre mňa teda tá Bratislava je tá partizánska. A ten dom a tá záhrada. Hoci teda už je to viac žijem niekde inde, ako som žila tam v tom dome, ale tam by som zobrala každého a tam podľa mňa sa nič nezmenilo, aj keď som tam roky už nebola. Tak v mojich predstavách je to miesto, ktoré sa bohužiaľ zmenilo možno iba tým, že tam nebývame. Uh-huh. Že si ho chceš tak uchovať. Áno. No napríklad uh-huh. mne sa Bratislava spája z detstva s prievozom. Uh-huh. Napriek tomu, že vlastne ja som sa síce teda narodila na tej Bezručove, ale moji rodičia, teda my sme žili najskôr v prievoze.
na Včelárskej ulici, čo si samozrejme ja nepamätám, lebo keď som mala rok a niečo, tak sme sa presťahovali do Dubravky a tam som prežila väčšinu svojho života. Ale keďže ja som nemala žiadnu starú mamu, čo je zrejme, lebo jedna bola v Čechách a druhá na Amiavských Kopaniciach v Bratislave, tak my sme mali takú pani, ktorá v podstate bola mamou spolužiaka z vysokej školy môjho otca. A ona si ako keby adoptovala môjho otca, pretože jej syn emigroval do Švédska, pretože jeho manželka pôsobila s Milanom Sládkom v pantomimickom divadle. A ona raz išla takto na zájazd a rozhodla sa, že už sa nevrátia. A teda povedala sa môjmu mužovi, že má dve možnosti. Buď zostane na Slovensku, alebo teda v Československu, alebo príde za ňou. A on odišiel. A samozrejme tá jeho mama to veľmi ťažko niesla, mala veľmi dobrý vzťah s mojim otcom. Skutočne mu bola ako taká druhá mama a nám bola ako keby babička. A ona mala prekrásny starý dom v Prievoze na, oproti starému cintorínu, nedaleko toho nádherného kaštieľa, čo v Prievoze je. A my sme tam teda chodievali občas. Mama nás tam dala ako na víkend, občas sme tam aj prespali, alebo keď prosto potrebovala nás postrážiť, tak vtedy babysitting neexistoval. Takže sme mali takúto, volali sme ju aj babička. A ona mala pre mňa teda kúzelný dom, starý, starú vilu a mala prenádhernú záhradu, ktorá pripomína presne to staré centrum. Mala tam nádherné vysoké stromy, ovocné stromy, takú tú starú vaňu, v ktorej mala vodu a tam boli tie lekná, tam rástli. A toto pre mňa bolo rozprávkové. A ona si nechávala voziť, alebo občas aj sama išla do Maďarska, bo to sa celkom dalo, žuvačky odtiaľ nám nosila, mala mandľový krém, ktorý nádherne voňal a celý ten dom mal pre mňa takú úžasnú atmosféru. Tak toto mne sa spája s detstvom a potom detská cukráreň v centre Bratislavy. To sme proste milovali. Ja neviem, či si to ty, Kati, pamätáš? Ja si ju pamätám, ale my sme veľmi nechodili do cukrárne. No pre mňa to bol tiež sviatok. Čo tiež si si tam dávala? Ja sa presne chcem opäť dávala francúzsku kocku. Jedla a také cukrovinky toho detstva, lebo to si musíš pamätať. No, ja som si dávala teda buď dobožku alebo francúzsku kocku. To už bol pre mňa taký luxusný zákusok aj teda pre moju mamu, ktorá to musela zaplatiť. A moja sestra si dávala kréme, že mám teda o 3 roky staršiu sestru, tak to bolo, my sme to mali rozdelené, takže to bolo fajn, že sme si nekonkurovali, že každá sme chceli niečo iné a nezavideli sme si to. Takže občas sme zašli do detskej cukrárne a to bol pre nás sviatok a ešte sa mi teda to centrum spája s pečenými gaštanmi na jeseň. Tak to tiež bol taký sviatok, keď to bolo, lebo však všetkého bolo tak, ako si pomenej v tých časoch. A občas otec priniesol tie gaštany z práce, lebo mu to nejaký kolega nosil, kto mal nejaký niekde gaštanový strom. Tak sme si to piekavali aj doma v normálnej panelakovej rúre. Ale nemalo to už to čaro, ako keď sme si to dali v tom starom centre. Byli to voňavé, horúce. Hej. No a potom možno ešte tretia taká spomienka z detstva. Ja som chodila do dramatického krúžku do dnešného prezidentského paláca, to bolo UDPMKG, ústredný dom pionierov a mládeže Klementa Gottwalda, takto sa to volalo. A je fascinujúce, že vlastne, keď som po rokoch prišla do prezidentského paláca, už keď to bol prezidentský palác, ale konalo sa tam nejaké podujatie, čiže dalo sa tam ako ísť, tak zrazu som si tak spomenula na to naše divadielko, ktoré sme tam mali a vždy proste raz za pol roka sme mali predstavenie. Čiže sme tam chodili samozrejme každý týždeň a potom raz za pol roka bolo predstavenie pre rodičov a tak ďalej a boli tam všelijaké zákutia v tom nádhernom paláci. Tak toto sa mi tak spája s tým a od 6 rokov moja mama mi dala kľúč na krk, povedala mi, tuto nastúpiš na 104, tam v meste z nej vystúpiš a zase domov. A vlastne v zime sme chodili na ten krúžok, už sa stmievalo o 5, o 6. A tá moja mama prosto dala mi korunu na lístok, kľúč na krk. Toto je pre mňa už nepredstaviteľné. Ty sa máš. Čiže, ja som nemala svoj kľúč. No. Takže je také detstvo. To je trošku taká nostalgia. Istá väčšia dôvera alebo bezpečnosť. Naozaj, mama nám raz ukázala so sestrou tú trasu. Tu nastúpiš, tu vystúpiš. S nikým sa zbytočne nevybavuj. Dávaj pozor. Ale nechala nás, lebo nemala inú možnosť. Nemohla nás zobrať autom a zase na nás čakať a zase nás odviezť, ako to je už dnes. Je úplne iná doba, samozrejme. Nechcem porovnávať, čo je lepšie, čo je horšie. Je to iné. Ale ja som rada, som vďačná za to, že sme to zažili, že sme mali aj takú trošku nezávislosť. Ale jasné, bolo to založené na nejakej vzájomnej dôvere. A vždy po ceste
do toho pionierského vtedy paláca. Sme pod chodom, išli s mojou sestrou, tam bola tiež jedna cukrárňa. Tak to, že sa vždy zastavili. Čo na tebe nevidieť? Tak to bolo také naše, vieš, také, že to sme si tak mohli, lebo sme boli bez dozoru, tak sme si vždy tak násporili, že tak raz za čas, že poďme túto na ten zákusok. A Vianoce, aké sú dnes u vás? A vôbec, aké boli Vianoce? Čo je také tradičné? No, u nás boli tradične Vianoce na tej partizánskej. No dobre, ale ja chcem vedieť, na tej partizánskej mali ste kapusnicu, ale mali ste ju skôr asi takú oravácku tým pádom. No my sme mali tým, že otec je luterán, mama je katolíčka, obidve staré mami vlastne chodili k nám na Vianoce, takže mali sme dva druhy kapusnice. Ale... No. Mali sme dva druhy, jednu luteránsku, jednu. A máš to, ty to takto držíš dodnes? Držíme to dodnes, pretože dodnes Vianoce absolvujeme u mojich rodičov, ktorí bývajú v Starom meste. No a ty mi tak, lebo ja už mám diabetickú demenciu, ja si veľa toho nepamätám, ale ty ako rozprávaš... Keď ti to pripomína, čo? Tak mi to, áno, tak sa mi vyjavujú, že vlastne moja babka bývala na Gorkého, čo je tiež vlastne Staré mesto, a otec pracoval v Slovenskom spisovateľovi, čo je tiež vlastne Staré mesto, a že áno, že vlastne babka, my sme prišli o tú cukráren, nie preto, že nám nedopriali rodičia, ale babka z toho Gorkého vždy išla, to bolo na Hviezdoslavovom námestí. A ona tam išla, ona nám tie krémy ešte nosila domov. A do Božky ešte. A ešte oproti nárohu bol mliečný bar. A mliečak, jasné. To si ja pamätám. Jasné. Tak to je teraz, nechcem povedať čo. Áno. Hviezdoslavovom námestí, kedy si sa po ňom jazdilo autom. Auto, dnes je to pešie. Ešte ja som jazdila autom, som mala starú Škodovku a ja som ešte tadiaľ išla autom. Ešte v reštaurácii bývalý Danglár. Áno, áno. A čo mi je teda ľúto, že hlavné námestie dnes nemá stromy. Ježiš, áno. Že? Veď to bolo jedno krásne, zelené námestie s trávou, s vrastlými stromami. Snáď dorastú niekedy. Po voľbách. No. Hani, tvoje Vianoce? A hlavne jedla, aké sú tradície? Lebo keď som tu mala napríklad aj východniarky, tak sú veci, ktoré sú prosto tradičné, vieš, v rámci toho regiónu. Čo sa jedáva v Bratislave? Neviem teda, že či v Bratislave, lebo keďže my sme, keď ja som ten mix tej Mijavy a tých južných Čiech, tak my mávame kapustnicu. No jasné, ale akú? Lebo jedni majú napríklad mať so slivkami, bez smotany. My máme so slivkami, s hubami, ktoré teda sú naozaj huby nazbierané počas leta, alebo teda počas sezóny, čiže žiadne kupované, žiadne šampiňony, ani nič, normálne echtovné dubaky, alebo suchohríby a tak ďalej. Staré slivky máme ešte od starej mami mojej, ktorá už teda je nebohá, tak ešte máme sušené slivky od nej, tak tie vždy s láskou vydrží, keď sú sušené. A nie sú tam žiadne konzervanty, bolo to prirodzene, prirodzenou cestou, úplne bio, tak ja tak s láskou vždy tak záhrzť náberiem z toho starého vrecúška, ešte takého papierového, aha, stará mama, tak do polievky, do kapustnice. Ja tam dávam ešte rebra z diviny, keďže môj otec je polovník. Ano, taký síce mierumilovný, ale teda polovník, tak občas sa niečo pritrafí, občas niečo prinesie. Musím povedať, že Hanka veľmi dobre divinu varí. Veľmi. Ďakujem. Takže ja robím už teraz v posledných rokoch taký zvláštny mix, lebo kedysi sme divinu nemali a tak ďalej. Dobre, a druhé bolo čo? No a druhé sme mali, to je možno skôr z tej českej strany, že samozrejme kapor, vypražaný podkovičky, ale to teda ja dodržiavam kvôli môjmu otcovi, lebo on teda na to si potrpí. Takže už nekupujeme celého kapra, ktorého sme kedysi v detstve mávali v tej vani. Mali sme z toho samozrejme radosť, ale keď ho ešte pred pár rokmi otec doniesol živého, tak som akože ostala, že úplne, že kto to bude zabíjať, to poprvé, a potom, že kde sa budem sprchovať. Takže milý kapor putoval do nejakého vedra. S kaprom. No, alebo ten by sa čudoval. Tomu mydlu by sa asi počudoval. No a máme potom taký šalát, máme dva šaláty, dokonca tri. Lebo robíme majonézový, potom robíme tzv. Šmiklavý, ktorý robila moja babka z Mijavských kopaníc, čiže len cibuľa, len obyčajný proste. Taký slovenský. Taký slovenský, a niekto ho volá šmiklavý, niekto slovenský. A potom ešte mávame tzv. Doudlebský salát. A to je zasa kombinácia, trošku je to iný šalát. Je zemiakový, je tam koreňová zelenina. Ale nie je s majonézou. Takže je trošku iný, je naozaj taký juhočeský, takže robíme takto, čo komu chutí, a myslím si, že vždy sa všetci potešíme, že si môžeme dať za lyžičku z každého. Máme posledné dve minúty, babi moje. Posledná otázka, čo vás zlostí
na dnešnej Bratislave? Čo vás teší po prípade? Kati? Tak mňa hnevá to, že mám, samozrejme, ako som povedala, rada to, že sme takí kozmopolitní, ale je tu veľmi veľa ľudí, ktorí nie sú z Bratislavy, prisťahovali sa sem a nerešpektujú to, že Bratislava bolo vinárske mesto, kde bolo kopec vinárni, kde hrala živá hudba. A dnes, keď niekde hrá živá hudba, tak ľudia, ktorí sa prišli predvčerom, tak sa sťažujú, intrigujú proti tým, ktorí prevádzkujú takéto podniky. A tá kultúra z tej Bratislavy sa z toho starého mesta pomaličky vytráca. Tak to mi vadí. No, asi s tebou súhlasím. Ja chápem, inak, že hovoríš ako hudobníčka, ale máš absolútnu pravdu. Lebo ja si spomínam, keď sme pri tých podnikoch, kde sa hrá, kde vôbec hrala živá hudba, tak si pamätáme Františkanov, malých, veľkých. To bola tradícia. Klášterná vináreň. Áno, Štefánka. Štefánka, našťastie, to funguje. Už nová, áno, opäť po rokoch. Takže áno, toto vlastne s tebou súhlasím. Hoci som si to možno neuvedomila do tej miery ako ty. Nie je prekáže na dnešnej Bratislave, že mám pocit, že to úplne nemá pána v rámci všetkých tých architektonických skvostov. To súhlasím. Napriek tomu, že mám rada modernú architektúru, ale asi nezapriem v sebe dceru architekta. Nie úplne všetko sa mi páči a mám pocit, že niekedy tie zásahy do tej histórie sú necitlivé. Veľmi kruté a necitlivé. A možno by to trošku chcelo sa pozrieť, keď už sa tak radi pozeráme do zahraničia po tie príklady, tak myslím si, že nie je to taký problém. Nemusíme chodiť ani veľmi ďaleko, presne, a vidíme, že sa dá to moderné sklbiť s tým historickým bez toho, aby to pôsobilo, že si práve dostala facku tou modernou architektúrou. Takže možno, že troška citlivejšie, ale tak to, na to sú tu kompetentnejší, ale mám pocit občas, že to nemá pána. Len či kompetentný. No, kompetentný možno vôbec. No, tak sme neskončili veselo. Ešte skončíme, možno. Áno, Bratislava je naše mesto, naše hlavné mesto. Vnímajme ho, chráňme si ho, opatrujme ho. Niekedy stačí málo uvedomovať si, čo robíme, čo kam zahadzujeme, ako sa správame sami k sebe, k nám, ktorí tu žijeme a pracujeme. O Bratislave som sa rozprávala väčšinu času veselo a veľmi príjemne s Bratislavčankami Hankou Rapantovou. Ďakujem pekne za pozvanie. A Katkou Feldekovou. Takisto ďakujem veľmi pekne. Nech sa vám darí. Aj tebe. A nech sa darí aj vám, milí diváci.